Vítam vás pri sledovaní relácie Živé technológie. V tomto vydaní sa pozrieme na to, čo by nám malo pomôcť lepšie zaspať, čím Facebook prekvapil rodičov a pozrieme sa aj na hru Superhot. A na záver máme ešte prídavok, futuristickú víziu Číny. Poďme na to. Problémami so spánkom sme sa stretli zrejme všetci. Ak trvajú dlhodobo, dajú sa riešiť liekmi. Čo by ste ale povedali na neinvazívne riešenie bez chémie? Práve takým riešením je totiž Somnox, robot z Holandska, ktorý by vás mal učiť číkať. Tretinu života strávime tým, že spíme. Spánok nás osviežuje a závisí od neho aj náš nasledujúci deň. Jeden človek z piatich ale má so spánkom problémy. Hovoríme o robotovi, ale vyzerá skôr ako obrovská plyšová fazulka. V tomto na dotyk jemnom vankúši zabudovali reproduktor, ktorý môže byť naprogramovaný tak, že bude vydávať zvuky tlčúceho srdca, meditačné zvuky alebo upokojujúcu hudbu. Prípadne si uploadujete hudbu podľa vlastného výberu. Hlasitosť by sa mala stišovať podľa toho, ako budete upadať do spánku. Somnox sa jemne rozťahuje a sťahuje ako hrudník človeka, ktorý v pokoji dýcha. Malo by to fungovať tak, že sa fazulkou zladíte a dých si upravíte. To ukolíše mozog do štádia spánku. Somnox ovládate pomocou aplikácie. Viete si dokonca nastaviť aj funkciu prebudzania. A to opäť pomocou dýchania a hudby. Na uvedenie projektu do života na trhu sa ešte len zbierajú peniaze na Kickstartery. Už teraz sa ale vie, že technológiami nabitá fazulka by mala stať asi 700 eur. Je tu nová verzia Messengeru od Facebooku, ktorá je pre deti do 13 rokov. Volá sa Messenger Kids. Navrhli ju tak, aby rodičia mohli mať pod kontrolou, s kým deti komunikujú. Už účet samotný musí založiť rodič. Nevytvorí sa však Facebookové konto a profil dieťaťa sa nebude dať vyhľadať na sieti. Rodič len vyplní meno, priezvisko a profilovú fotku dieťaťa. Ak chce rodič dovoliť, aby si kamarát dieťaťa písal s jeho potomkom, musí mať rodič tohto kamaráta v priateľoch a pridať ho do zoznamu povolených ľudí. Túto žiadosť ešte musia schváliť rodičia tohto kamaráta. Pri každom kontakte sa zobrazuje, či online alebo offline. Messenger Kids je oveľa farebnejší než verzia pre dospelých. Deti si môžu posielať fotky alebo volať cez videohovory. Detská verzia je oproti dospelej upravená tak, že deti majú prístup len k nálepkám a maskám, ktoré sú vhodné pre ich vek. Rodičia by mohli oceniť aj to, že Messenger Kids nemá reklamy, čiže nezaplatia za zbytočné reklamné dáta navyše. V čase, keď sme spracovávali informácie o Messengeri pre deti, bola aplikácia dostupná len pre iOS, aj to len vo vývojárskej verzii. Už vtedy sa ale písalo, že na Android platformu sa dostane, len neskôr. Čas v nasledujúcej hre plynie pomaly. Nudiť sa pri nej ale nebudete. V menu sa stotožňujete so svojou postavou. Ste sami sebou. Ste hráč, ktorému práve kamarát napísal o novej hre s názvom Superhot. V raju musíte vyskúšať. Nefunguje v nej bežné plynutie času. Čas v nej plynie len vtedy, keď ste v pohybe. Ak sa zastavíte, takmer úplne sa zastaví aj čas. Ale len takmer. Hýbe sa, no veľmi pomaly. Môžete pozorovať, ako sa k vašej hlave blíži guľka, ktorú na vás vystrelil nepriateľ. Aj keď sa zdá, že vďaka spomaleniu máte množstvo času na to, aby ste niečo vymysleli, nie je to celkom tak. Možno je niekto za vami, no stále vidíte hlavne tú guľku pred sebou. A keďže každý váš pohyb pohne aj časom, musíte si ho dobre rozmyslieť. Superhot vás neočarí perfektným pocitom zostrieľania. Spomalenie času však prináša zaujímavé pocity. Čo sa týka zbraní, najčastejšie je to bežná pištoľ, no natrafíte aj na samopal alebo brokovnicu, neskôr aj na katanu. Ak sa nedá inak, pomôžu aj peste. Hráči hodnotia príbeh ako neoriginálny, oceňujú však jeho podanie. Celý príbeh sa dá prebehnúť za viac ako 2 hodiny. Napriek tomu, Superhot so sebou prináša originálnu a netuctovú zábavu. Celkom mrazivá predstava budúcnosti prichádza z Číny. Práve tam by totiž mohli hodnotiť občanov na základe toho, ako vykonávajú svoje bežné činnosti. Výsledné hodnotenie by potom určovalo, aký druh občana ste.
Vyplýva to z článku, ktorý zverejnil portál Wired. V Číne totiž vydali dokument, ktorý má názov Plánovací návrh na vytvorenie spoločenského kreditového systému. Ľudsky povedané, ide o hodnotenie rôznych stránok života človeka. Od toho, či a ako platí človek dane, až po medziľudské vzťahy. Človek, ktorý napríklad strávi 10 hodín z nejakého dňa hraním hier, budú považovať za lenivého. Dôležité bude aj to, ako sa vyjadruje napríklad o vláde. Okrem toho, že by systém občanov hodnotil, tak by ich aj týmto spôsobom formoval, aby sa správali pre vládu priateľne. Ak by ste v spoločenskom kreditovom systéme dosiahli nízke skóre, napríklad by ste nemohli zastávať verejnú funkciu, nemali by ste prístup do sociálneho systému, nedovolili by vám nocovať vo viac hviezdičkových hoteloch a malo by to následky aj pre vaše deti. Čo z toho sa uplatní a kedy, sa dozvieme možno už o 2 roky, ale nie je to vôbec príjemná vízia. Technológie nie sú len nebezpečné, ale aj užitočné a zaujímavé. Ďalšie zaujímavosti si predstavíme v živých technológiách na budúce. Majte sa krásne.